Náš vzťah s manželkou začal pred 14 rokmi. Keď sme sa dávali dokopy, ona bola ešte vo vzťahu s bývalým, no rozišli sa. Hneď ako sme sa dali dokopy, tak otehotnela. Porodila krásnu dcéru, s ktorou doteraz žijeme. Manželka sa celú dobu počas tehotenstva správala divne aj 4 roky po narodení dcéry. Stále, keď som sa jej pýtal, čo jej je, tvrdila, že nič, no ja som vnútri tušil, že niečo nie je v poriadku. Intuícia. Koncom roka 2025 mi oznámila, že už to nedokáže v sebe držať a že mi musí povedať pravdu. Dcéra vraj nie je moja, že spávala ešte s bývalým, keď sme sa dali dokopy bez ochrany. Mne sa zrútil svet a dal som si urobiť DNA testy. Tie vyšli, že na 99% dcéra nie je moja. Odsťahoval som sa a teraz sedím v prenajatom byte a fakt netuším, čo mám robiť. Celé dni prežívam ako keby v sne a neverím už ani príboru na stole, že je skutočný. Fú, bratu, preto hovorím, nikdy sa nedávaš dokopy so zadanými ľuďmi alebo s ľuďmi, ktorí nemajú vyriešené vzťahy z minulosti. V tomto bode toto je skutočne kudla do chrbta. S tou ženou si v no contact a v živote sa ku nej neozývaš. Čo sa teba a vzťahu ku dcére týka, ona má 14 rokov, vie si už postaviť svoju vlastnú hlavu a tuto nechaj plynúť z flow. Uvidíš, ako sa ku tomu ona postaví, či naďalej bude chcieť byť s tebou v kontakte alebo nie, ako to celé zoberie, no ty definitívne nemáš žiadne finančné záväzky voči nej.